Keď sa povie zdravotníctvo, v každom z nás to vyvoláva iný pocit. Strach, stres, traumatické zážitky, ale aj vtipné príhody a situácie. Ja som Matej. A ja som Denisa. Sme lekári a spoločne budeme riešiť a vysvetľovať rôzne medicínske témy. Tak, aby medicína nebola traumou pre nikoho. Dnes sme si pripravili veľmi zaujímavú tému, čo hovorím stále, ale mne to fakt všetko príde celkom zaujímavé. Prepáčte, ak sa nudíte. Vieš, no akože povedať, že dneska sme vybrali extrémne nudnú tému. Je to pravda, ale vieš, ako takto sa pochváliš, keď povieš, že je veľmi zaujímavá, popri tom mi tam driemu. Ako pardon, no ale mňa to celkom baví. Takže dneska som si vybral tému, ktorá ma zaujíma. A je to téma ohľadne transportov. Vieme, že pacienti jednak primárne sú transportovaní do nemocnice, čo to znamená, zavolám si záchranku, lebo ma boli na hrudníku, odvezú ma do špitála. Ale takisto sú pacienti transportovaní z jednej nemocnice do druhej, z druhej do tretej, z tretej do štvrtej. Niekto ide vrtuľníkom, niekto ide sanitkou s 2 ľuďmi, niekto s 3. No ako je tam na výber, povedzme si. No a máme tu pri sebe odborníka na slovo vzatého. Deniska, ty si jazdila dlhé roky sanitku, na záchranke si jazdila, venuješ sa urgentnej medicíne, ba priam by som povedal, že to je tvoja vášeň. Áno, urgent je, naozaj ma to baví, tá prednemocničná fáza záchranky ma baví a akorát teraz už aktívne nejazdím. No a ty si zažila vlastne všetky druhy výjazdov, jednak aj tie primárne, kde ťa zavolali k hromadnému nešťastiu napríklad, ale takisto si prevážala pacientov z jedného pracoviska na druhé. Tak neviem, čím by sme začali? To znie, že som stará a mám vybývané. Keď slúžiš obdeň pár rokov, to je pravda, tak vlastne zažiješ veľa. Áno, jazdila som záchranku, ale to je iba jeden zo spôsobov, ako sa dá transportovať. A môžeme si to nejakým spôsobom priblížiť na nejakých konkrétnych prípadoch, že ako a prečo sa daný človek dostane kam, lebo ono to také jednoduché nie je. No tak ja mám príklad. No daj príklad. Tak dajme tomu, že som doma. No. A začne ma boliť na hrudníku a som v nejakej oblasti, kde úplne není nemocnica, ktorá mi vie pomôcť. Takže si chcel povedať Kežmarok. Napríklad. Chcel som konkrétne menovať, ale napadla mi aj Čatla. Handlova. Áno. No, takže začne ťa bolieť na hrudníku a čo ťa napadne ako prvé spraviť? Dáš si za jeden? Dám si paralén a vydržím do rána, ja som chlap. No, áno. Dobre, bolesti na hrudníku netreba vôbec podceňovať, to asi po prvé, lebo to sa stáva dosť často, že tie bolesti sú také, necítim sa dobre, ale však tak si idem láhnuť, dám si Novalgin a počkám. A môže to byť kľudne infarkt a tam nám beží čas. Takže pri bolestiach na hrudníku sa ťa ťažšie dýchá, lebo niekam vyžarujú, vystrelujú do chrbta, do rúk, do sánky, do krku, tak je dobré si zavolať záchranku. Voláš. 155. O tom, aké číslo? 155. Asi môžeme porozprávať inokedy, ako to funguje, ten systém záchrannej My služby. som nepovedal teda? Ale 155 je to správne číslo, keď máš zdravotnícky problém. Áno. A na tej linke 155 operátor sa ťa popýta, že čo ti je, máš pocit, že zdržuje, lebo keď je nejaký akútny stav, tak on sa ťa pýta v kľude veľa vecí. Tam si treba uvedomiť, že on medzi tým tú sanitku vysiela, on s tebou môže zostať na tom telefóne až do príchodu sanitky a to akoby neznamená, že sa stráca čas. No a on k tebe pošle záchrannú službu. Keď je to bolesť na hrudi, pošle záchrannú službu a on si vyberá, že akú posádku. Či najbližšiu, alebo s lekárom, bez lekára. Ono to v podstate v zásade je jedno. Všetci sú profesionáli a všetky kritické stavy vedia zvládať jedni aj druhý. A oni ťa naložia do sanitky. Vyšetria ťa, jasné, vyšetria ťa, natočia ti EKG, zmerajú ťa, popýtajú sa ťa veci. A teraz záleží od toho, čo zistia a aké podozrenie na akú diagnózu alebo akú diagnózu stanovia. Ak je to diagnóza, ktorá sa dá liečiť v najbližšej nemocnici, tak ťa odvezú do najbližšej nemocnice. Ale ak je to diagnóza, ktorá sa musí liečiť v špecializovanom centre, ako sú napríklad cievne mozgové príhody alebo infarkty, tak ťa budú musieť odviesť do tohto centra. Čiže keď si napríklad v tej Handlovej a tie bolesti na hrudníku sú nejakého charakteru, že môže byť ten človek prevezený do najbližšej nemocnice, tak ťa zavezú do bojnic. Ale ak ti zistia, že máš napríklad infarkt, tak srdcový, tak oni začnú konzultovať centrá, ktoré vedia spriechodniť tepny na srdci.
A to je Banská Bystrica alebo Martin. Hej? A teraz oni najprv skontaktujú Banskú Bystricu, Banská Bystrica povie áno, doveste, tak môžu ťa naložiť a zobrať do Banskej Bystrice. Alebo Banská Bystrica povie, že teraz máme na sále iného pacienta, robíme, makáme Martin. Hej? A podľa toho sa potom presmeruje ten transport do tej nemocnice, ktorá je pripravená čo najrýchlejšie poskytnúť túto pomoc. No a potom sú ešte špecializované centra ešte viac. A to napríklad, keď sa jedná o napríklad novonarodené deti, ktoré musia ísť do neonatologických centier, tie sú zase i v iných mestách, alebo na nejaké špeciálne popáleninové centra napríklad, tie sú iba 2 na Slovensku, čiže keď sa popálíš v Novákoch, ako mali teraz napríklad ten výbuch, tak môžeš byť dovezený len do Bratislavy alebo do Košic na popáleninové. Čiže ono to záleží od toho, akú máš diagnózu, kam ťa odvezú. A či tá nemocnica je aktuálne schopná danú starostlivosť poskytnúť. Lebo napríklad, keď je plné napríklad áro, že sú všetky ventilátory obsadené, tak nemôžu prijať ďalšieho pacienta na takýto zo širšieho spádu a musí byť presmerovaný na iné pracovisko. Toto sa stáva a patrí to akoby k správnemu postupu, lebo tam sa zbytočne zdržiavaš. Keď sa dostaneš do nemocnice, ktorá ti nevie poskytnúť tú starostlivosť, alebo je plná. Čiže nie vždy je tá najbližšia nemocnica tá najvhodnejšia a naopak niekedy je práve ona tá najvhodnejšia. No a toto býva napríklad problém a sú známe aj vyjadrenia ľudí, ktorí nechápu, ako funguje tento systém, napríklad pri autonehode. Máš autonehodu, si niekde, ja neviem, to je jedno, na R1 alebo na D1 a teraz jeden člen tej posádky z toho auta je väzený do jednej nemocnice, druhý do druhej a ak je tam nejaké dieťa, tak to je väzené ešte úplne inde. Teraz to sú rodičia dieťaťa, ktoré chcú byť s ním a oni to nevedia ovplyvniť a berú to ako skrivodlivosť, že sa roztrhla rodina. Áno, naruší sa tá väzba. Áno. No len problém je, že keď je to maličké dieťa, trauma, polytrauma z nejakej autonehody, tak to musí ísť do špecializovaného centra, ktoré sa vie venovať a vie zachrániť maličké deti s traumou. To nie je ani niektoré fakultné nemocnice, to sú špecializované detské ústavy. Hej? Čiže to dieťa musí byť transportované tam, kde sú schopní mu najlepšie poskytnúť starostlivosť. A to centrum je napríklad ďalej, ale to vieme získať ten čas napríklad letecky, ale je to najbezpečnejšie. A zase dospelák s nejakou traumou brucha. Brucho vie urobiť veľká nemocnica alebo väčšia nemocnica, nemusí byť špecializovaná, tak ten je väzený do najbližšej nemocnice. A zase hrudníková chirurgia, hrudník alebo nejaké poškodenie dýchacích ciest veľké, to je veľmi životohrozujúce a to nevedia spraviť v niektorých nemocniciach. Musí ísť ten človek tam, kde je hrudníková chirurgia. Čiže akoby v tej autonehode je prioritou záchrana života pred, bohužiaľ, trhaním väzieb. Áno. No, je to možno na prvú nepochopiteľné, že prečo z toho istého miesta, z tej istej autonehody ide každý iným smerom, ale ani do jednej nemocnice nemôžeme naraz 3 polytraumy doviesť, pretože ani tá nemocnica 3 polytraumy je obrovský nášup. Hej? Čiže polytraumy ako keby zranenia u jedného pacienta viacerých orgánových systémov. Ktoré sú životohrozujúce a musíš okolo tých ľudí behať. Okolo polytraumy beha 15-20 ľudí úplne v kľude. A teraz keď sú 3, tak potrebuješ 60 ľudí. Keď sa to stane v službe, je to problém. Hej? Čiže je dobré potom rozdistribuovať takýchto pacientov do rôznych nemocníc, aby sa mu mohli plne venovať tomu jednému. No a to býva celkom problém. Potom tá logistika, že kto kam. O tom rozhoduje Krajské operačné stredisko na základe informácií, ktoré dostane z tých posádok. No to sú tie primárne transporty. Áno. Čiže stane sa niečo na mieste a vezieme pacienta do nemocnice. Áno. Potom máme sekundárne transporty. To sú transporty, kde máme pacienta v nemocnici, my sme vyťažili liečbu a viac mu pomôcť v našej nemocnici nevieme a potrebuje ísť do vyššej nemocnice alebo do tej nemocnice, ktorá danú starostlivosť vie akoby rozšíriť alebo poskytnúť nejakú inú, ktorú my neposkytujeme. Vtedy sa dohodneme, že prekladáme pacienta na vyššie pracovisko. To sa napríklad
to sú typicky okresné nemocnice na fakultné alebo koncové, alebo na tie ústavy špecializované. Čiže tie transporty sa dejú tiež v záujme záchrany života alebo rozšírenia tej terapie, ktorá nie je možná v danej nemocnici. Čiže poskytnú najvyššiu kvalitu zdravotnej starostlivosti. Áno. Ale stať sa to môže aj opačne, nie? Akurát, to som chcela povedať, že tie nemocnice urobia to, čo treba, to špecializované a snažia sa akoby vyriešiť toho pacienta v tú špecifickú vec a vrátiť ho naspäť do tej spádovej nemocnice, kam patrí, pretože tie koncové nemocnice takto musia brať všetkých pacientov, ktorí sú zo všetkých okolí. Hej? Čiže vyrieším tú vec, ktorá sa u nás robí špecificky a to, čo sa robí všeobecne, ide ten pacient naspäť. A toto býva napríklad veľký problém a veľa ľudí s tým nesúhlasí, že ten človek je prevezený na vyššie pracovisko, hej, teraz tam to vyzerá možno krajšie, alebo tam je viacej odborníkov, sú tam, neviem, vedci a proste sú to väčšinou nejaké univerzitné nemocnice. Teraz tam je vyriešená tá špecifická vec a môže byť preložený naspäť a rodina s tým nesúhlasí. To sa často stáva. Tam si treba uvedomiť, že my musíme, alebo tie nemocnice musia poskytovať tieto služby vždy všetkým v tom svojom regióne. Čiže tie veci, ktoré sa dajú robiť v iných nemocniciach rovnako kvalitne, tak sa potom presmerovávajú tam. A to sa robí tiež tými sekundárnymi transportami. Potom je už iba otázka, či letecky alebo po zemi. Väčšinou na vyššie pracovisko, keď sa ide, akoby keď sa zvyšuje miera tej starostlivosti alebo rozširuje, tak je to akoby na vyššie pracovisko. Vtedy ten pacient môže byť vezený vrtuľníkom, naspäť je to akoby do nižšieho pracoviska, vtedy sa to musí schvaľovať. Hej, tam iba taký formálny rozdiel, že kedy sa čo preferuje. No a pre vrtuľníky platí, že musí byť letovo. No a to je napríklad zaujímavá informácia, lebo to nie každý vie. Ty zhruba orientačne vieš, koľko je letových dní napríklad v Martine? Lebo my tu máme takú krásnu kotlinku. No, sever Slovenska má tých letových dní pomenej. No. Neviem presné číslo, myslím, že to bolo okolo 200, nie som si istá, letových dní, keď je zlé počasie. Tu nás sa naozaj na tých kopcoch držia mraky, ale to si vždy vyhodnocuje ten pilot. Áno, lebo on ide do toho rizika, on je zodpovedný aj za toho pacienta, za celú posádku. Za celú posádku. Plus to, že ja sa tu postavím na ulicu, kúknem a že hľa, krásne, modrá obloha ešte neznamená, že je naozaj letovo. Áno. Pretože lieta sa vo vyšších nadmorských výškach, kde to počasie môže byť iné a hlavne sa prelieta cez územia, kde môže byť napríklad problém. Áno. A nevždy je to aj časový zisk. Hej. Niektoré vzdialenosti sú také, že aj s celým tým okolo nakladať do vrtuľníka, z vrtuľníka do sanitky, zo sanitky je niekedy dlhšie, ako keby tá sanitka vyrazila rovno. Hej. Čiže to je už potom o tom časovaní a na to najlepšie má orientáciu Krajské operačné stredisko. Mne sa veľmi často stávalo, že dohodol som sa s pacientom, že teda áno, my sme spravili tu na všetko, čo sme mali, čo sme mohli, teraz vás prevezieme do tej menšej nemocnice, odkiaľ ste vlastne prišli a dneska bude transport. A on sa väčšinou spýta, dobrá, o ktorej zhruba? My povieme, no tak bol nahlásený na 10, tak asi okolo 10 a tá sanitka príde o 4. A on už je väčšinou taký nahnevaný, že predsa to bol na 10, my sme zvyknutí, že keď ide autobus 10.05, tak ešte do tých 10.15 vydržím, troška pohundrem, som mokrý na tej zastávke. Ale ako, keď už je to, že 3-4 hodiny už to vyzerá tak neprofesionálne. Vieš to nejako načrtnúť, že prečo sa to deje? Už by si pýtal vrátiť naspäť listok a refundáciu, jak presne na tak, išiel by som RegioJetom. Nebudem hovoriť žiadne spoločnosti iným vlakom. Ale aj pešo by si tam už bol rýchlejšie. Áno, rýchlejšie. Aj keď kľud na lôžku, no neviem. Áno. No to sú proste pros and cons, tak neviem. No je to v tom, že akoby pokiaľ máš byť transportovaný záchrannou službou, lebo ešte môžeš mať aj prevozové sanitky. Prevozové sanitky, tam je iba vodič. Dopravná zdravotná služba. Tí vozia napríklad ľudí na dialýzu. A oni sú v podstate taký menší autobus. Oni zbierajú ľudí, kým sa naplnia a dovezú do nemocnice, alebo odvezú z nemocnice. Čiže taký klasický zájazd. Taký zájazd s aktivitou počas dňa, fakultatívny. Nyní sú to vianočné trhy vo Viedni, ale... No a neviem, ako môžeš tam aj zaspievať vo vnútri asi, ale... Vždycky ide do spevu, keď ich tam hádže hrka. No, áno. No a problém je v tom, že pokiaľ si volal sanitku, takú naozajskú... Hamba ti. Rýchlu záchrannú službu.
tak oni sú normálne v systéme. To znamená, že oni môžu byť úplne niekde u nejakého iného človeka, ktorý volal na 155 a niečo potreboval. Ako ty s tými bolestiami na hrudi. Áno, inak ja som aj rozmýšľal, že som si vybral bolesti na hrudníku. Kľudne to mohlo byť aj cudzie teleso v nejakej dučine. Gratulujem. Ako veď už podľa gusta. No. Ako, poviem ti, je lepšie vyznie tá bolesť na hrudníku, ako vysvetľovať ale kamarát sa pýtal, vieš? Alebo flašku. Niekde, kde... Keď si sadneš, kamarát sa pýta. To sú tie nehody, čo sa stávajú. No. No, ale s tým sa ťa aj zle bude v tej sanitke sedieť. preto nejdeš taxíkom, ideš sanitku, kde ležíš. To ti potom bude lepšia MHDčka. Tam to na stojaka sa podržíš. Poviem kamarátovi. No, takže keď máš to cudzie teleso a zavoláš si tú 155 alebo máš pacienta s cudzým telesom, ktorého chceš previesť, tak tá posádka je niekde, môže byť kľudne niekde na výjazde, na jednom, na druhom, na treťom. Prioritu majú tí kritickí pacienti, ktorí potrebujú pomôcť okamžite. Čiže k ním posádka príde vždy. No a tí, ktorí sú v nemocnici, tí sú zabezpečení. Tam je sestra, tam je doktor, ktorý na nich kúka na to teleso, či sa hýbe, nehýbe. Volajme to bolesti na hrudníku, hej? Bolesti na hrudníku a väčšinou, ale tieto transporty sú, keď už je ten pacient akože doriešený, hej, že môže ísť do spádu alebo na nejaké iné oddelenie. No a tá posádka príde, keď môže. A ono to naozaj môže trvať aj niekoľko hodín, lebo počet hovorov na krajské operačné strediska a počet žiadostí o záchranku sa zvyšujú a posádok je rovnako alebo menej. Hej? Čiže tých výjazdov je veľa, tie posádky sú málo kedy na stanici. Hej? Sú stanice, kde je kľud, väčší, to sú hlavne také, čo sú akoby v takých menej obývaných a vzdialených častiach, kde je dojazdový čas dlhý, tak tam musí byť nejaká stanica a tí majú možno menej výjazdov, ale zase ďaleko do nemocnice. Hej? Čiže oni, keď sa vyberú s nejakým pacientom do nemocnice, tak kľudne to môže trvať 2-3 hodiny, kým sa vrátia naspäť. Tým pádom v tom období je to nepokryté. No, musí tam prísť posádka z iného regiónu alebo z ďalej, čiže aj tá dojazdová doba je dlhšia. A to sa stáva, pretože už málo kedy sme boli na stanici. Už tých výjazdov bolo naozaj toľko, že vlastne len odovzdáš, vrátiš sa na stanicu, možno vypiješ studenú kávu, ktorá ti tam od rána kvasí a už ti hlásia ďalší výjazd. Hej, takže nie si tam. No a potom ti do toho zaradia ten sekundárny transport a prídeš, keď môžeš. Hej, to treba aj tak chápať. No, čiže to manažuje to krajské operačné stredisko? Áno. 155. Podľa priorít a podľa toho, aké majú hlásenia a stavy, čo sa tam volajú. A zároveň oni sú zodpovední za to, aby v tej oblasti vždycky bola nejaká posádka, ktorá pomôže tým ľuďom, ak by náhodou volali. No jasné, oni nemôžu poslať všetky posádky z regiónu na transporty, hej, že dobre, tak teraz tieto 4 posádky, jedna pôjde do Kežmarku, druhá do Humenného, tretia do Bratislavy, štvrtá do Nitry a región ostane pomôž si sám. Áno. Pomocnú ruku nájdeš na konci svojho ramena. Nie, to sa nesmie stať. Čiže nemôžu použiť všetky posádky a preto sa napríklad na tieto transporty aj dlhšie čaká. Tak to treba proste len tak chápať, že vysvetliť. Dobre bolo, keby to ten lekár tomu pacientovi aj vysvetlil, ale je aj ako fajn chápať, že ten systém má nejakú priepustnosť a bohužiaľ treba čakať. No. Dobre, čiže sme sa rozprávali o tej dopravnej nehode, tam si spomínala, že tí pacienti sú podľa priority vození do iných nemocníc, tam, kde im je poskytnutá najlepšia zdravotná starostlivosť. Ale potom sú aj dopravné nehody alebo nejaké udalosti, kde tých pacientov je veľké množstvo a nie je možné ich transportovať hneď do tej nemocnice, musia sa nejakým spôsobom určiť priority. Volá sa to hromadné nešťastia, udalosti s hromadným postihnutím osôb. No a tých našťastie nebýva až tak veľa, ale keď sú, tak sú naozaj enormne náročné. Ty si takéto zažila aj v nemocnici, špecializuješ sa na to, v podstate si bola súčasťou aj viacerých takýchto tréningov. My to robíme aj na našich súťažiach medických, kde sa to snažíme vlastne vychovať k tomu aj budúcich lekárov a zdravotné sestry, aby si uvedomovali, že v čom je ten rozdiel. No a vedela by si nám niečo o tom povedať, že napríklad v čom je rozdiel pri takej bežnej dopravnej nehode a pri dopravnej nehode, kde sa zrazí autobus s kamionom, kde je 15 zranených? Udalosti s hromadným postihnutím osôb, to sú vlastne udalosti, kde je postihnutých veľa osôb. Akože tá definícia znie jednoducho už z toho názvu, ale ono si pod tým treba predstaviť najčastejšie autonehody alebo nejaké vlakové nešťastie, ale to kľudne môžu byť záplavy, to môže byť kľudne aj COVID, ktorý sa tu ťahal dlho a v jednom
momente bolo tých pacientov príliš veľa na ten systém. Ty si spomínala aj také tie bežecké preteky. Bežecké preteky, maratóny, keď niekto neodhadne, štartuje ti tam 1000 bežcov, z toho polovica nie je natrénovaná na maratóny vo vysokých teplotách, lebo však tie maratóny bývajú hlavne v lete a je jedno, že je 40 stupňov a to kľudne sa môže zvrhnúť aj na hromadné nešťastie, ktoré ale nevyzerá tak, že niekde buchne bomba a naraz sú všetci zranení a vieme, čo sa stalo, ale to postupne z tých 1000 ti kľudne 100 môže skončiť s nejakým šokovým stavom, prehriatím a aj toto môže byť udalosť s hromadným postihnutím osôb. Problém s takýmito udalosťami je, že v nejakom regióne sa to stane. Hej? A ten región má nejakú svoju infraštruktúru, čo sa týka záchranných služieb, staníc, nemocníc, polikliník a to má nejakú svoju kapacitu. To je, keby si chcel do kína narvať, ktoré má kapacitu, ja neviem, 200 ľudí, chceš tam narvať 1000. Hej, proste to sa nedá. Nemôže ten región sám si pomôcť s takýmto veľkým nešťastím. No a tam potom funguje úplne iné premýšľanie aj v liečbe, aj v smerovaní, aj v transportoch tých pacientov, lebo snahou je zachrániť čo najviac zachrániteľných ľudí. Mm-hmm. Keď máš nejakého človeka v autonehode, ktorý je tam sám a teraz má obrovské zranenia, tak proste nabehne tam letecká alebo záchranka, beha okolo neho 20 ľudí v nemocnici a snažíš sa ho zachrániť najviac ako môžeš. Keď máš ale takýchto ľudí 50, tak to nie je možné. Hej, a bohužiaľ, tam si potom už musíš stanoviť priority, komu pomôcť prvému, druhému, tretiemu, lebo všetkým naraz pomôcť nemôžeme a ani na to nemáme toľko ľudí a musí sa to roztriediť do väčšieho regiónu. A zároveň toto nie je otázka len Slovenska. Nie, že by bolo málo ľudí, toto sa bežne deje v iných krajinách, aj tie, ktoré voláme veľmi vyspelé zdravotnícky. To sa stane všade. A ten systém a princíp poskytovania zdravotnej starostlivosti je asi rovnaký všade. No áno, my sme akože v tomto šťastná krajina, úprimne, pretože my tu nemáme žiadne tornáda, žiadne zemetrasenia, nevybuchujú nám tu sopky, nemáme tu vojnový konflikt. V podstate jediné, čo sa nám tu môže stať, že sa zrazia 2 vlaky, alebo 2 autobusy, alebo vlak s autobusom niečo, ale sú oveľa horšie katastrofy, ktoré sa dejú celosvetovo a žiadny zdravotnícky systém lokálne nie je pripravený na takúto hromadnú, to sa ani nedá, hej, ako aby 100 ľudí stalo v pozore, že čo keby sa náhodou niečo stalo, to tak nefunguje. Ale akoby tá stratégia riešenia tých hromadných nešťastí je univerzálna. My sme to prebrali, to je medzinárodný systém, ktorý sa používa. Prebrali sme to od vojakov, ktorí vo vojenských konfliktoch si museli určiť priority, aj transporty, ako ďaleko koho môžeš vlastne odtransportovať, aby to bolo bezpečné. A my to vlastne aplikujeme do našich podmienok. No a v tých hromadných nešťastiach sa robí tzv. Triáž, čiže prioritizácia, kde si vyšetríš každého jedného človeka, systematicky ideš a vyšetruješ všetkých za radom a stanovuješ im akoby prioritu ošetrenia a prioritu transportu. To znamená, tento človek má najvyššiu prioritu, musíme ho ošetriť teraz, tu a hneď, lebo inak zomrie. A potom sú takí, ktorí proste potrebuje byť okamžite v nemocnici, lebo ja mu tu pomôcť neviem, napríklad. Ale potom sú aj takí, ktorí dokážu počkať. Hej, že najprv musíme vyriešiť všetkých tých, ktorých vieme zachrániť okamžite a takí, ktorí sú napríklad, že počkajú a potom sú takí, ktorým sa stalo malé zranenie alebo žiadne, ale sú účastní a tí majú akoby odloženú starostlivosť zdravotnú. Hej, že my si musíme určiť vždy priority. No a toto je také nepochopenie, lebo tie nemocnice, ktoré sú najbližšie k tomu hromadnému nešťastiu, tak musia okamžite prijať tých najkritickejších pacientov. Hej? Ale keď máš iba zlomenú ruku, tak ty dokážeš s tou zlomenou rukou, ja som dokázala aj so zlomeným nohou chodiť. Kým si nezlomila druhú? Áno. A dokážeš s tým celkom dobre fungovať. Akože tak bolí ťa to, ale zase to vydržíš. Čiže takí ľudia môžu byť odtransportovaní do vzdialenejšej nemocnice. Nemusia ísť do tej prvej. My ani nemôžeme spraviť to, že tá najbližšia nemocnica, čo je, tak všetkých zoberieme a dáme tam. Lebo to sme iba preniesli to hromadné nešťastie do nemocnice, kde je ešte horšie organizovateľné ako tam na mieste. Čiže ako sa napríklad stalo teraz tie vláky, čo sme mali, tak tam boli ľudia, ktorí boli transportovaní do vzdialených nemocníc, ktoré sú 80 kilometrov ďaleko, boli nespokojní, nesúhlasili s tým, nechceli tam ísť, ale ten systém je taký, že tá nemocnica im poskytne zdravotnú starostlivosť, oni nie sú takí kritickí, že musia byť v najbližšej, ktorá
má dosť roboty s tými najkritickejšími, ale mal by byť vyšetrený riadne, pretože predsa len je to úraz, ktorý sa môže prejaviť aj neskoršie a tá nemocnica to poskytne, bohužiaľ je ďalej a sú tam treba zväzení napríklad autobusmi. A to sú udalosti s hromadným postihnutím osôb, ktoré majú úplne iný celý ten manažment krízový okolo toho. Princípom toho je zachrániť čo najviac. Zachrániť tých, ktorí sa dajú zachrániť. Áno. To je to, že my nedokážeme pomôcť všetkým, bohužiaľ. Ale to nikde na svete. Hej, ten systém pri newyorských dvojičkách, pri veľkých teroristických útokoch v Brusel, vo Francúzsku v Nice, v metre, čo boli útoky, alebo zemetrasenia, záplavy. To všetko sa riadi tým istým krízovým systémom a to tým, že musíš stanoviť priority. Komu pomôcť a hlavne ktorý materiál, pretože aj materiálu máš obmedzené množstvo, čiže máš 5 ventilátorov, lebo je tam 5 sanitiek, máš 5 ventilátorov, ešte môžeš mať nejaký ambuvak, ale nedokážeš ventilovať 40 ľudí naraz, ani tam toľko ľudí nie je, hej, čiže vždy to bohužiaľ bude o tom, že si treba stanoviť priority, ale to nie sú subjektívne, že ty sa mi páčiš, ty sa mi nepáčiš, na to je skorovací systém, ktorý každý z nás pozná a to sú také karty potom, ktoré sa zavesia na krk tým pacientom a on na tej karte má napísanú prioritu a tu každý rešpektuje. Hasiči, policajti, každý, kto v hromadnom nešťastí pracuje, o tých kartách vie, aj o tých prioritách a podľa toho sa aj správa. A ten pacient je zároveň aj viackrát prehodnocovaný počas toho hromadného nešťastia. Ak sa jeho stav zmení, tak sa aj zmení ten postup, ako k nemu ďalej pristupovať. Ďalej, čo je ešte také zaujímavé, najmä tí pacienti, ktorí sú najmenej zranení, by som to tak povedal, veľakrát strácajú trpezlivosť, lebo oni na tom mieste nehody môžu zostať naozaj dlhý čas. To sa bavíme o hodinách, nie minútach. Áno, áno. A následne, keď už sú dosť znudení, by som až povedal, sú prevezení, začnú byť nepríjemní, začnú odchádzať z toho miesta nehody, napríklad niektorí. Niektorí odchádzajú takým spôsobom, že to nikomu nepovedia, čo je veľký problém, pretože tá osoba, ktorá má zodpovednosť za to hromadné nešťastie, ona musí vedieť o všetkých osobách, ktoré sú tam. A to je napríklad ten dôvod, že my nevieme, že či teraz nám nechýba niekto, lebo zostal na mieste nehody a my musíme prehľadávať sutiny, kde vlastne riskujeme životy tých záchranárov, ktorí tam musia ísť znova a hľadať toho človeka, ktorý možno len odišiel, lebo mu tam nebolo úplne pohodlne alebo nerozumie tomu, čo sa tam deje. A zároveň, ja keď sa rozhodnem, však ja som v pohode, mne nič není, do mňa buchol len nejaký vlak, takže ja odídem. Čo? Mne sa ten zdravotný stav môže zhoršiť veľmi rýchlo a ešte obzvlášť, ak som sám doma, alebo sa rozhodnem ísť spať, tak nikto na to nemusí prísť, až ma ráno nájdu. Takže najmä tí mladší ľudia, vplyvom toho adrenalínu, toho stresu, nemusia cítiť tie svoje zranenia, nemusia k ním pristúpať kriticky. A preto je dôležité radšej počkať. Všetci sme si vedomí toho, že to je dlho čakať. Povedzme si rovno, pre tých záchranárov je to ešte dlhšie, keď on tam 12 hodín behá bez pitia, jedla, bez hocičoho. No ale robíme to kvôli tým pacientom. A to odchádzanie z toho miesta je obrovský problém. My sa snažíme vždycky zistiť presný počet ľudí, ktorí v tom hromadnom nešťastí sú. Samozrejme, niekedy sa to dá, niekedy sa to nedá. Hej. Ale napríklad pri autonehodách ty rátaš každého jedného, kto tam potenciálne mohol byť. Mne sa stalo pri jednej autonehode, to boli 4 autá. V jednom aute boli 3. Bol tam pár, manželský, muž, žena a chlapček vzadu v detskej sedačke. A všetkých 3 sme transportovali do nemocnice, ale my sme našli, lebo akoby prehľadávaš to všetko a chceš si byť istý, že tam na nikoho nikde nezabudneš. A my sme v tom aute našli bábiky. A my sme teraz nevedeli, lebo otec bol v kritickom stave, matka bola v kritickom stave, dieťatko malo necelý rok, takže my sme sa nemali koho spýtať, koľko ich v tom aute bolo. Auto bolo akože na kašu, hej, to kľudne sa mohlo stať, že vypadol niekto z toho auta. A my sme tam našli bábiky a teraz, vieš, no ako primárne
teraz pôjdem stereotypne, ale chlapček bol to dieťa a teraz tam boli bábiky, hej, tak my sme riešili, že či nemal sestru, že či neboli 4 v aute, tak my sme robili rojnicu a hľadali sme po všetkých priekopách v chrasti a v žihlave, že či tam ešte náhodou nie je niekto 4. Hej, potom nenašli sme nikoho, potom nám tá matka, keď sa z toho dostala, povedala, že to boli jeho hračky, hej, ale akoby tie indície, my sa snažíme vždycky dopatrať každého jedného a keď niekto sa z vlaku zodvihne, zobere si kolobežku, lebo on sa ešte niektorí sa aj vrácajú naspäť do toho miesta nehody a hľadajú si svoje osobné veci a potom odíde, tak my hľadáme ako sprostí po krovinách, vieš, po všelijakých zákutiach, že či sme na niekoho nezabudli zbytočne, keby sme ich vedeli narátať. Len dobre, v autobuse ako ktorom vodič vie, koľko tam mal cestujúcich, hej, niekedy vie presne, lebo máš miestenky a niekedy nevieš presne, tak sa robia preventívne rojnice, kontroluje sa to okolie. No len nám musia sedieť počty. Keď už raz toho človeka niekde narátame, dostane kartu a on s tou kartou odíde, tak tá karta má kód. My o tom človeku vieme, že tam je. My nevieme, že sa volá Ferko Mrkvička, ale vieme, že karta A038, červená alebo žltá, zelená, skôr zelená, niekde je a my ju nevieme nájsť. A to je obrovský problém potom, aby sme na nikoho nezabudli. Hej, lebo keby sme išli so štandardami dole, že tak asi išiel domov a on nemusel, on tam môže niekde byť skolabovaný. Hej. No to sa práve nesmie stať. Čiže to odchádzanie z tých hromadných nešťastí, viem, že to kľudne môže byť 5-6 hodín v daždi, v žihlave, na priamom slnku, nemáš vodu, jedlo, pitie, nič. To nemajú tí záchranári, úprimne, hej. A sú ľudia nahnevaní. Alebo aj počkajú a potom ich naložia do autobusu, odvezú 100 kilometrov do inej nemocnice, tak sa sťažujú, lenže ten systém inak fungovať nevie. To sa nedá. Nedá sa to inak spraviť, aj keby sme sa veľmi snažili. No bohužiaľ, s tým treba rátať. Je to mimoriadna udalosť pre všetkých. To je extrémny stres pre záchranárov. Akože to je naša nočná mora byť prvá posadka na mieste, lebo ten preberá zodpovednosť za práve počty záchraniek, pacientov, všetkého. A to je extrémne stresujúca situácia pre hasičov, policajtov, všetkých, plus tých ľudí, ktorí sú tam. A teraz tie emócie sú tam vyšpičkované. My sa snažíme nejaký systém zriadiť v chaose, totálnom chaose a nám to vedia aj komplikovať ľudia, ktorí nerozumejú tomu, že je dôležité proste rešpektovať, že sa niečo stalo a že tu teraz musím byť. Aj keď treba tá komunikácia fakt nemusí byť s nimi pekná, hej, lebo tam proste sú direktívne veci. Áno, tu budeš. Tak, v tom čase sa to naozaj nedá nejako veľmi. Veľakrát tam prichádzajú policajní psychológovia alebo nejaké krízové tímy, ktoré tam poskytujú psychologickú podporu. Keď padne lietadlo napríklad, tak to je veľmi jednoduché, pretože vieme, koľko ľudí v tom lietadle je. Tam tie počty väčšinou sú presné, pokiaľ nepadne. Úprimne, keď padne lietadlo, je to jednoduché pre všetkých, lebo podľa toho, ako padne, bohužiaľ, hej, tam ako letecké nešťastia majú vysokú mortalitu, alebo tú úmrtnosť. Áno, ale sú fázy v letu, kde to ešte napríklad pri pristáti a vzlete nie vždycky to dopadne až tak zle. Ale tak pri výbuchu paneláku cez deň my naozaj nevieme, koľko ľudí tam môže byť. To je pravda veľká, ako sa stalo v Prešove. No. Áno, tam bolo jediné šťastie, že to bolo v pracovnej dobe, ale áno, to nevieš, koľko tam je ľudí. Nikdy nevieš odhadnúť. A to môže byť obrovský problém. No. A celé tie hromadné nešťastia sú veľmi výnimočné, stáva sa to málo, ale my to trénujeme dokola do nemoty, lebo to sú veci, ktoré prídeš, zažiješ to raz za život, ale ty musíš presne vedieť, čo máš robiť. Áno. Nemôžeš zlyhať. Nesmieš zlyhať, no. A bohužiaľ človek je omylný. Ten systém ale sa snaží byť nastavený tak, aby sa čo najmenej chýb stávalo. Ale tam je fakt dôležité aj tá komunikácia. Medzi tými profesionálmi, ale aj s tými ľuďmi, aby chápali, že bohužiaľ budeš tu teraz chvíľu čakať. No ešte sme možno nespomenuli dostatočne tú prácu Krajského operačného strediska v tom celom hromadnom nešťastí, že v podstate oni od momentu, kedy zistia, že sa niečo deje, musia riešiť počty sanitiek, tých posadok, ktoré sú tam a zároveň oni musia obvolať všetky dostupné nemocnice, zisťovať, koľko tam je miest pre tých pacientov, koľko sú schopní prijať akých typov pacientov a teda takisto, keď sa niekto rozhodne, že odíde, my už máme vyrátané, že v Dolnom Kubíne môžu prijať 14 pacientov a títo 14 tam idú a ostatní musia ísť inde. Čiže to je fakt hra o čísla. A nie je to jednoduché. Akože to operačné stredisko má ešte
akoby horšiu pozíciu v tom, že ty keď tam prídeš, ty vidíš, čo tam je. Hej, ty akoby pracuješ aj s neverbálnymi informáciami. Tebe stačí ten pohľad a si zorientovaný. Kdežto ten, čo sedí chudák za tým telefónom, veď ten, aj keď má 50 uší, tak on proste má veľkú limitáciu v tom, čo dokáže zachytiť. A oni... tých telefonátov je tisíce po tom, čo oni musia spraviť, alebo tých hovorov a verím tomu, že to je extrémne frustrujúca situácia, že ty akoby počuješ, čo sa tam deje a takto lomcuje s tebou za stolom a ty proste akože ten stres, ktorý pocítiš, že ani nemáš ako vybiť, len proste tam snažíš na všetky smery koordinovať. Je ich samozrejme viacej tých operátorov, ktorí na tom pracujú, ale ich jediným nástrojom, ako pomôcť v hromadnom nešťastí sú uši a potom akoby inteligencia a tá organizačná schopnosť, lebo ty fakt musíš vedieť komunikovať aj s nemocnicami, s posádkami, so všetkým to koordinovať. To je extrémne zložité. No bolo to zaujímavé, nie? Hromadko? Nesľuboval som niečo, čo som nesplnil. Neviem, dajte vedieť. Dajte vedieť určite. Ako myslím si, že na túto tému by si vedela toho povedať ešte viacej, aj z toho, čo si zažila. Možno niekedy by sme si mohli dať tému, ak by ste veľmi chceli, takú, že by si porozprávala o niektorom z tých nácvikov napríklad, alebo o tom hromadnom nešťastí s tými vlakmi, ako to prebiehalo v nemocnici, na čo všetko sa musí myslieť, že by sme si dali niečo také úplne praktické, aby to bolo zrejme, jak to tam prebieha. Hromadné nešťastie z pohľadu prednostu, ktorý je na telefóne a zavolajú mu, že chod si rýchlo zorganizovať kliniku, lebo sa zrazili vlaky, áno. To by bolo napríklad zaujímavé. Áno, môžeš rozprávať o svojich pocitoch. Tie, ktoré sú zverejniteľné. Áno, nadávky znižujú stres. To je dokázané. Vedecky dokázané, že nadávanie znižuje stres. Takže budeš nám rozprávať iba nadávky, že to bude hodina sprška. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Opäť pripomínam, že sa dá s nami komunikovať morzeovkou a korešpondenčnými lístkami. Takže my budeme odpovedať na všetky dotazy, pripomienky, e-maily, výčitky a vidíme sa pri najbližšej zaujímavej, ktorú vyberieš ty téme. A možno sa aj vidíme, možno sa aj počujeme. Ahojte. Čau.